Dobrý deň. Moje meno je Konrad Hurt. Dnes si povieme niečo o prírode, pretože ja som skúsený scout, výsadkár, tramp a toto všetko dokopy. Okrem iného som aj záchranár. Pre tých ľudí, ktorí sa rozhodnú ísť do lesa, no do lesa, tak tu mám niekoľko rád, pretože čo je najlepšie? Zostať doma. Ja osobne som v lese prežil veľa rokov a viem jedno. Les je horší ako zákerná choroba. Les ťa postupne dá dole, skôr alebo neskôr. Chápeš, bystruška? Jednoducho les ťa rozoberie. A už tu máme prvého volajúceho. Dobrý deň. Dobrý. Prepáčte, pán Hud, ja vás pravidelne sledujem. Ja sa volám Jarmila a ja som minulý týždeň poslala svoje deti na školský tábor do Polonín. Ja mám teraz strach, lebo oni vraj majú ísť aj do lesa a potom, čo ste teraz rozprávali tu v televízii, či náhodou nehrozí nejaké nebezpečenstvo. Prosím vás, vy sa pýtate, či im niečo nehrozí? No to sa nepýtate dobre, všetko im hrozí. Pozrite sa, čo to je za brutálny, nezmyselný systém, čo pošle deti do lesa, hej? Les, však to je nájomný vrah. Máte ich pomerané? Viete, čo stojí detská truhlička? Veď toto nie je sranda. Vy pošlete deti do lesa len tak. Milá pani, viete vy, čo je dieťa? Však to je hotový chodiaci obed. Však to každý predátor, čo by predátor aj nepredátor, však to aj dažďovka si trúfne na dieťa. Ja som videl prípad, kedy 12 dažďoviek doolizovalo deti k smrti, áno. To oni normálne robia, toto nie je sranda. Krtky utočia na deti, na decko si trúfne každý. Čo to je za somára? Prepačte za výraz, ale ja musím takto, ja tomu nerozumiem. To kto dnes berie deti do lesa? Že tábor, no. Však to ako keby išli darovať orgány vevericiam. Chápete ma? Na čo im to je? Však sa s tým budú ohadzovať, hej? Keby ste chceli vedieť, no. Stane sa, že prežijú, hej? Stane sa výnimočne. Ale deti brať do lesa zásadne v hermeticky uzavretej nárazu vzornej škatuli, áno. Prečo ich nevzali do obchodného centra, kde majú filtrovaný vzduch, no klímu krásnu, môžu pozerať predmety dennej spotreby? Oni do lesa, no. A tam? Len sa pichne na ihličí, začne ručať, už je to atraktivita pre medveďa, ktorý ani nepríde zabiť, nie, milá pani, on len príde podať labku. A viete vy, ako medveď podáva labku? Takto. Ale aby som vás na konci upokojil, no. Nehrozí vám prakticky žiadne malé nebezpečenstvo, áno, je to hrozné, ak máte auto, vsadajte, hľadajte les, odkiaľ by ste ich okamžite dostali von. Toľko moja rada. A pre vás ostatných mám odkaz. Nikdy neber dieťa do lesa, ty bystruška. Pozdravujem všetkých gadžov, čo sa tu dneska odrelaxovať prišli pooddychovať kus. Tak vám poviem, gadžovia, veľa roboty máme. Nasadili ste zemiaky, že nestíhame zberať. Už po nociach chodíme robiť, už nás volajú, že netopiere. Cez deň spíme a v noci kradneme. A tak som bola minule s deťami na poli a hovorím, Božičku, nemôžeš spraviť, že by mesiac jasnejšie zasvietí, že by som videla na horíky, nebudem sa po tme dlúbať. Jak prišiel polícaj, jak mi zašalala s bendrekom, hovorím, Božičku, až tak jasno nemuselo. Ja by videla aj za šéra. Joj, tak mal vero, že mi pánkrát na serváca vyskočil tak. A po sme boli v lese, policaj stojí a hovorí, Araňko, neopováž seše, drevo rubác, iba konare pozačistovať a všetko. Hovorím, dobre, pán policaj, hovoríte, aký by ste nás nepoznali. Pošol policaj takého druka domu, ťahám a policaj zašla ma hovorí, Araňko, čo som si povedal? Žiadne drevo. A pán policaj, nekričajte, však to pre krávy nie. Odkedy krávy žerú drevo, ha? To, co nezožerú, my popalíme, nič neviem. Ale tých policajtov sa tak zaľúbilo v našej spoločnosti. Chodzá už aj po chyžoch, nám je na deň otvorených dverí. Furt sú u nás. Minula jeden hovorí, vy, Araňko, nemáte svedomia. Je to, čo tak hovoríte, blízko, pán policajt? Suseda mala drevo narichtované, museli sa ju kradnúť. My, pán policajt, my by nikda nevžali. My by nevžali, choć by drevo samo na dvor skočilo. Nedalšie policaj odbil hovorí, ideme na prehliadku domu. Keď sa zmestíte, poďte ďalej.
Idú do jednej chyši, do druhej, dreva nikde. Prídu na povalu a šahovina naukladaná. No, v živote by si nekradla všetko drevo tu. Vidíte, pán policajt? Ja sama šoknutá. Beťar to te lastovičky, keď on nás našali. Oj! A vy čo ste, pani, zač tam taká šumná gaďovka? To riaditeľka, hej? No, to vy ste šumná gaďovka, tak sa usmievate stále na nás, no. Joj, takú kľunujúcu tvár máte. Normálne nemám nutkani ani kradúc, keď na vás kúka moja, no. Šumná gaďovka. Inak všetky sebe tu tak šedzíte, pokojne, usmievajte sa. A moje deti mám auto vykradajú, no. Ďakujeme za sponsoringy, moji zlatí, hej. No, ja sa s vami lúčim, pre dnešok je to všetko a tu gadžikové vám zahrajú ešte poslednú pesničku, no. Ja idú deti rýchlo ponaháňať. Majte sa pekne, gaďovia.